Zaujíma hlavne aj tá otázka, ako si spomínal, tie volatility, hej, čiže načetrosť to skôr by som povedal tak trošku okrajovo. Vieš trošku do detailov a poprosím v krátkosti rozobrať vlastne, akým spôsobom zabezpečiť decent nulovú volatilitu, rovnú cenu, prípadne slúži decent iba ako proste len transportný protokol, ktorý preniesie hodnotu a prekonvertuje na fiat? Jasné, takže dosť je tam otázok, takže začnem asi odzadu. Potom, keď všetky náhodou nezodpoviem, tak mi prosím ťa ma doplň, že som na niečo, som si to nezapísal. Čiže DSM funguje ako transportný poplatok, protokol a prekonvertuje to na fiat. Takže ja som vždy DSM videl ako nejaký protokol v network stacku, hej, ako máme TCP, IP alebo OSI protokol, hej, akože nejakú ďalšiu vrstvu, možno ešte nadaplikačnú, hej, tam nejaká transportná, nejaká aplikačná, neviem čo. Čiže samozrejme, v tomto OSI protokole sme to robili na aplikačnej vrstve. Teraz trochu zachádzame akože do týchto networking vecí, že už ideme aj do transportných, že riešime TCP, UDP, alebo ako to bude, ale začínali sme proste na úrovni soketov, čiže v aplikačnej. No ale ja vidím v zásade decent ako nejakú takúto ďalšiu vrstvu na distribúciu digitálneho obsahu. Hej? Čiže či to prekonvertuje na fiat, to by som netvrdil, lebo tá konverzia pri tom fiate je dosť centralizovaná aj momentálne burzami, bankami a podobne. Takže samozrejme závisí to use case nad use case. Ale túto konverziu sa rieši buď akože tretia strana, hej, čo využíva Decorp ako burza, alebo je to nejaká aplikácia, čo vyslovene si issue nejaký vlastný, vydá si nejaký vlastný token a rieši tú konverziu nejakým iným spôsobom. Hej. Čiže Decent nerieši samostatne tú konverziu. Čo Decent rieši, je že vie mať asety napegované na akýkoľvek fiat. DCT je samozrejme volatilné, proste má to charakteristiky akékoľvek kryptomeny, je to coin. Decent, my máme vlastný blockchain, my nie sme nejaký ERC20 token alebo nejaký iný token na niečím iným, je to proste vlastný blockchain, máme vlastnú sieť minerov, vlastnú sieť seederov a to partnerov a tak, čiže to je akože samostatný ekosystém. No a to DCTčko je volatilné, akože tam je tam je daná tá hodnota presne, tých 79 miliónov a nejaké drobné, to bolo dané našim ICO. Čiže to je proste klasicky to isté ako ETH z tohto pohľadu. Hej. Čiže nejaký gas, nejaký fuel na tej sieti. Akože samozrejme dá sa akceptovať aj DCTčko ako poplatok za platbu, za content, to je primárny use case, ale problém je ten, že by to bolo volatilné. Hej. Takže čo sa dá spraviť, ktorýkoľvek používateľ si môže vydať svoj vlastný asset nad Decentom, a nastaviť si tam, aby ten decent bol napegovaný, teda ten jeho asset bol napegovaný na nejaký fiat. Hej? Čiže máme na to spravené transakcie, ktoré riešia tento repricing. Konštantne podľa nejakého spot exchange. Hej? Čiže toto nie je problém.